Pozdrav všetkých tvojich fanúšikov. Pozdravujem všetkým vrstevníkom, Fanúšikov. fanúšikom Tak, nech si čekňu stránku kulmania.eu. a betka.o, kulmania.eu. betka vnetnú. Tak, že môžu si tam kúpiť aj takého zaujímavého škrečka. Môže kúpiť synetka. Tak, ktorý vie aj pekne rozprávať. Porozpráva sa s ním, Duško? Hej. Čakaj, zapneme ho. Tu ho pekne zapneme. Tak, no a povedz za čo škrečkovi. A koho pozdraviť? A kríč Kamil. Kričkami, môže povedať kričkami. Tak. Takže čaute všetci. Všetky čau. Takže nech si každý čekne stránku kulmania.eu. A betka stránky, kulmania.eu. kilmerní, betka dní.